Bojíte sa a máte strach z rastúceho nešťastia teroristických útokov, vďaka ktorým zomierajú ľudia na uliciach, v budovách a naše srdcia premieňa strach na kameň. Mária Matka nám po stáročia dáva prostriedky, ako môžeme zabrániť nešťastiu vo svete. Ako aj ty môžeš zachrániť životy ľudí, sa dozvieš v tomto videu. Teraz je čas počúvať jej posolstvo z Amsterdamu. Dôvera v Máriu Matku a moc modlitby dokazujú zázraky. Rakúsko sa oslobodilo od Ruska po 10 rokoch od druhej svetovej vojny, vďaka 10 rokom modlitieb, 268 rokovaní, 10 000 modlitebníkov. V roku 1989 padol Sovietsky zväz a Berlínsky múr zasvetením sveta nepoškvrnenému srdcu Panny Márie 25.3.1984. Vtedy sme jej posolstvo 67 rokov ignorovali. Mária Matka nás prosí, aby sme rozširovali jej milostivý obraz univerzálneho materstva a aby sme sa medzi všetkými národmi modlili jej modlitbu. Nie je to príliš jednoduché, aby to ovplyvnilo svetový mier. Silu modlitby potvrdzuje aj prvá filipínska ružencová revolúcia v roku 1986. 2 milióny ľudí vrúcnou modlitbou zastavilo tanky na ulici. Po 4 dňoch sa Ferdinand Marcos vzdal. Mária Matka opäť priviedla svoje deti k víťazstvu. Stojí ti za to denne odpojiť sa na 3 minúty od infostresu z televízie a internetu za modlitbu víťazstva nad terorizmom, vojnou 21. storočia. Tak, ako sa rozpúšťa na zemi sneh, tak príde duch do srdc všetkých ľudí, ktorí sa každý deň budú modliť túto modlitbu. Prichádza Matka, aby ohlásila Ducha Svätého. Ako zvíťaziť nad vojnou 21. storočia? Získať pokoj a šťastie vo svojom vnútri i vo svete. Pokorne si kľakni pred svojim Stvoriteľom a buď vďačný. Pros o Božie milosrdenstvo. On je milosrdný. Modli sa modlitbu. Pane Ježišu Kriste, Syn Otca, zošli teraz na zem svojho ducha. Daj, nech Duch Svätý prebýva v srdciach všetkých národov, aby boli uchránené od skazy, nešťastia a vojny. Kiež by Matka všetkých národov, ktorá bola kedysi Máriou, bola našou orodovnicou. Amen. Túžiš urobiť ešte viac? Je tu pre teba skutok šťastia. Vieš skvelé iný jazyk? Napíš mi. Preložíme a nahráme toto video a pošleme modlitbu pokoja a víťazstva do ďalšej krajiny. Aj od teba záleží pokoj a šťastie na zemi. Klikni na palec hore, dole pod týmto videom.